to padlo dole. Upravujem trošku. Ale hen to tam nebezpečne stojí, tam nemôžem ísť. Vápom bol zapečený dokopy. Nie je taký vidný taký. To sú ešte skúšky, zvyšky. Tam zahasili, vápom hasili. Vypadá. No a hento tam je to dole, čo hovorím, že vykúpal pivoľ. Tuto za tým ešte. Tam je vychodené, tam chodia voľačo. No radšej, to je to. Aj tuto hore bude si týdeť. Thank you.
Dobrý.